v cieli -6 stupňov, takže síce mrazivé, ale naozaj optimálne podmienky, minimálny vietor. No a odštartovala pretekárka s číslom 1, to je Talianka Nicole Delagová. 50 pretekárok obsahuje štartová listina, 14 krajín participuje na týchto pretekoch. Slovensko tento raz nie je súčasťou tohto zjazdu Svetového pohára. Petra Vlhová v tejto sezóne má jasnú prioritu a sústredí sa na technické disciplíny, slalom a obrovský slalom. No a Nicole Delagová mala výborný ten jediný tréning, ktorý tu pretekárky absolvovali. Skončila v ňom druhá za Federikou Brignoneovou. Talianky teda ovládli ten jediný tréning, ktorý sa tu uskutočnil. Ešte aj tretie miesto v tréningu obsadila pretekárka z Talianska, konkrétne Sofia Godžová. Dobre zvládnutý skok, oficiálne nazývaný ako Jägersprung na trati Kelberloch v Cauchense. Inak štart je v nadmorskej výške 2176 metrov, cieľ vo výške 1380 metrov, čo predstavuje prevýšenie 796 metrov. Celková dĺžka trate 3005 metrov. Autorom je Alberto Senigaliesi. Celkovo 40 bránok je na trati vytýčených pre tento tretí zjazd prebiehajúcej sezóny. Nicole Delagová bojuje s nástrahami veľmi náročnej trate. Tam žiadne zásadné chyby neboli v jej vystúpení. Je to inak veľmi talentovaná pretekárka. Na rýchlostnej disciplíny stále veľmi mladá, 27-ročná. Vo veku okolo 30 rokov by mali podľa tých všeobecných pravidiel rýchlostných disciplín dosahovať pretekárky tú maximálnu výkonnosť, takže ešte tie najlepšie zjazdárske sezóny zrejme na Nicole Delagovú iba čakajú. Aj tak už má na konte 2 pódiové umiestnenia vo Svetovom pohári. Táto talianská pretekárka bola druhá vo Valgardene ešte v roku 2018 a druhé zjazdárske pódium má práve tu z Cauchense z roku 2020. Naposledy sa zjazd Svetového pohára v tomto stredisku išiel pred 2 rokmi. Tam obsadila Nicole Delagová 12. miesto, takže veľmi dobré spomienky na túto trať. Vidíme ten veľmi tvrdý začiatok. Pretekárky hneď po štarte sa dostávajú rýchlosťou nad 100 km za hodinu. Takže je to o veľkej rýchlosti hneď od začiatku. Cauchense, sú tam aj technické pasáže. Toto je jedna z tých veľmi dôležitých. Nie je to iba o gliderských schopnostiach, ale aj stredný oblúk už hrá v súčasnom svetovom zjazde veľmi dôležitú úlohu, takže pretekárky, ktoré sa venujú rýchlostným disciplínám, musia veľmi v tréningu sa venovať aj obrovskému slalomu, to znamená tomu takzvanému strednému oblúku, ktorý je absolútnym základom alpského lyžovania. Isabel Wrightová so štartovým číslom 2, americká pretekárka. Včera obsadila v superobrovskom slalome 30. miesto, bola teda poslednou bodujúcou pretekárkou. Dnes je opäť jej cieľom zmestiť sa do bodovanej 30-ky. Medzi favoritky rozhodne Wrightová nepatrí. Podľa očakávania hneď od začiatku stráca na Nicole Delagovú, aj keď nie je to až taká výrazná strata. Možno sa očakával väčší rozdiel v neprospech Wrightovej. Aj na základe toho, čo obe pretekárky predviedli v tom jedinom tréningu. Nicole Delagová bola v ňom druhá, Wrightová 25. Ale zatiaľ taký markantný rozdiel medzi Delagovou a Wrightovou ako v tréningu nie je. Ale samozrejme, Američanka ohrozovať pozíciu Delagovej nebude. Strata sekundy a 11 stotín. Máme teda druhý oficiálny výsledok tretieho zjazdu tejto sezóny v rakúskom Cauchense. Wrightová bude veriť, že sa zmestí do bodovanej 30-ky a zdá sa, že by to Američanke mohlo opäť výjsť, aj keď zrejme môže očakávať až to umiestnenie niekde v tretej desiatke.
Stále teda Nicole Delagová, ktorá ale bude čeliť až teraz väčšej výzve, pretože Priska Nuferová je určite väčšou konkurentkou pre Talianku ako Američanka štartujúca s číslom 2. Priska Nuferová už má na konte aj víťazstvo v pretekoch Svetového pohára. V predminulej sezóne dokázala veľmi prekvapujúco vyhrať zjazd doma v Crans-Montagne. No a to bolo veľké prekvapenie. Druhá vtedy skončila Ester Ledecká, tretia Sofia Godžová, Priska Nuferová. Teraz k tým úplne najväčším favoritkám nepatrí. V tréningu bola 15. Včera v Super G 17. 31-ročná skúsená Švajčiarka. Zatiaľ ide na úrovni Američanky Wrightovej, tú hornú časť. Skok dobre, technicky zvládnutý. Aj s optimálnou dĺžkou a vďaka tomu tá strata sa znížila na 11 stotín sekundy. Veľmi zaujímavá trať v Cauchense. Variabilná aj s technickými pasážami, aj s veľmi rýchlymi. Takisto nechýbajú skoky, takže veľmi pestré zloženie komponentov trate. Priska Nuferová stále v kontakte s Nicole Delagovou, aj keď mierne stráca, tak je to hrateľné v súvislosti s útokom na priebežnú líderskú pozíciu pre Prisku Nuferovú. Ale teraz tá strata predsa len je už asi ťažko zvládnutelná. Už nezostáva do cieľa veľa času, takže Nuferová sa zrejme zaradí na druhé miesto priebežného poradia so stratou 77 stotín sekundy. Delagová mala ten záver veľmi dobrý. Priska Nuferová teda sa musí uspokojiť v tejto chvíli s priebežným druhým miestom, ale asi spokojná úplne nie je. V hodnotení zjazdu po dvoch pretekoch jej patrí zatiaľ 9. miesto, bola 17. v St. Moritzi, no a naposledy vo Val d'Isère, v tom poslednom zjazde pred Cauchense bola 6. Celkovo na jej konte 54 bodov, stráca na prvé miesto Sofie Godžovej. 76 bodov. Štartové číslo 4 je pripravené v štartovacej búdke. To je francúzska pretekárka Laura Gauchová. A ona už má na konte pódium vo Svetovom pohári. Konkrétne v Crans-Montagne. V minulej sezóne sa jej to podarilo v podobe 3. miesta. Za Godžovou a Brignonovou bola na pódiu ako posledná, tretia v poradí. Určite životný úspech doterajšej kariéry Laury Gauchovej. Nedá sa očakávať, že by dnes mohla niečo podobné dosiahnuť. Rozhodne favoritkám nepatrí. V tréningu 22. Včera v superobrovskom slalome 19. No a v tých predchádzajúcich dvoch zjazdoch v Cauchense v rokoch 2020, respektíve 2022 obsadila 31. respektíve 22. miesto. To sú všetko fakty, ktoré hovoria o tom, prečo Gauchova nie je dnes považovaná tým pretekárkam, ktoré by mali útočiť na tie najvyššie priečky. Zatiaľ jazda porovnateľná s Američankou Wrightovou aj so Švajčiarkou Nuferovou. Delagová mierne odskočila a navyše mala veľmi dobré tieto pasáže. Tu by mala Gauchová strácať na Delagovú, ktorá tam udržala veľmi dobrú líniu. Suverene najlepšiu zo všetkých pretekárok v tejto technickej pasáži a tak Gauchová tú líniu ani zďaleka nemala takú čistú. Preto by mala byť strata v tejto chvíli na Delagovú väčšia. Áno, je to na 64 stotinách, ale stále v hre priebežné druhé miesto pre Lauru Gauchovú. Nicole Delagová nasadila latku pomerne vysoko a pretekárky zaostávajú, ale Gauchová môže byť spokojná, že zdoláva Prisku Nuferovú, to je cenný skalp. Priebežné druhé miesto pre Francúzsku. 28-ročná pretekárka.
bola na poslednom svetovom šampionáte v zjazde v prvej desiatke, konkrétne na presne 10. mieste. Na olympijských hrách v Pekingu jej patrilo v zjazde 14. miesto a 10. bola aj na svetovom šampionáte v roku 2021 v Cortine d'Ampezzo. Nicole Delagová zatiaľ odoláva tlaku súperiek, ale tie najväčšie favoritky sú ešte pripravené na štarte. Už o chvíľu sa predstaví Ragnhild Movinkelová. Ale oveľa väčšími favoritkami sú so štartovými číslami 7 Federica Brignoneová, s 8 Sofia Godžová, či s 11 včerajšia víťazka Cornelia Hütterová. Na trati Ragnhild Movinkelová, strieborná medailistka z olympijských hier v Pjongčangu. Na korejskej pôde mala životnú formu. Okrem striebra v zjazde pridala aj ďalšie olympijské striebro za obrovský slalom. Patrila k najúspešnejším protagonistkám ženského alpského lyžovania v Pjongčangu. Potom prišlo ťažké zranenie, ktoré narušilo jej ďalší vývoj kariéry. Veľmi dlhý comeback, ale zdá sa, že úspešný, pretože Movinkelová sa postupne opäť vracia k tým pozíciám, na ktorých bola pred zranením. Ale trvalo to skoro 2 roky. V jej prípade sa dostala na tú úroveň, s ktorou môže byť už spokojná. Túto trať nemá úplne v láske, nikdy sa tu výraznejším spôsobom nepresadila. Pred 2 rokmi tu obsadila 16. miesto, keď sa naposledy bojovalo v Cauchense o body do svetového pohára. V tréningu ale veľmi dobré 7. miesto. Včera v Super G v úvodzovkách iba 15. miesto. 31-ročná skúsená Nórka. Iba tomu taká väčšia dynamika, agresivita v jej jazde. Ani línia jej jazdy nie je úplne optimálna, takže zatiaľ to vyzerá 4. na 5. miesto v tejto chvíli pre Movinkelovú. Až za Američanku Wrightovú by sa mala zaradiť v priebežnom poradí na to úplne posledné miesto medzi klasifikovanými pretekárkami. Je to tak, jej strata narastla nad hranicu 2 sekúnd a to je na jej pomery veľmi slabý výsledok. Rozhodne Movinkelová mala naviac, ale boli tam viaceré chyby aj v súvislosti so stratou línie jej jazdy. A chýbala taká väčšia miera agresivity, rizika, dynamiky. Ďaleko od optima zostala Ragnhild Movinkelová, štartové číslo 6 Kira Weidleová, ktorá rozhodne do okruhu favoritiek patrí. 6 zjazdárskych pódiových umiestnení hovorí jasnou rečou o jej kvalitách. Je to skvelá gliderka. To znamená pretekárka s veľkým citom pre sklz, absolútna špecialistka na rýchlostné disciplíny. No a v zjazde je oveľa silnejšia ako v Super G, v ktorom skončila včera 14. Je to vicemajsterka sveta z Cortiny d'Ampezzo. Tam získala striebornú medailu, keď ju zdolala iba Corinne Suterová. Rozhodne pretekárka s veľkým potenciálom a stále mladá, iba 27-ročná Nemka. Aj ona by mala ešte mať tie najlepšie zjazdárske roky iba pred sebou. Vo veku okolo 30 rokov by mala byť na vrchole. Tak je všeobecné pravidlo. Väčšinou to platí. Práve v tejto pasáži využila a uplatnila Weidleová tie výborné gliderské schopnosti. Skvelý sklz. No a už je v zelených číslach poprvýkrát. Kira Weidleová útočí na priebežnú prvú pozíciu. To sa trošku aj očakávalo. To nebude mať jednoduché, pretože Nicole Delagová zvládla tieto pasáže výborne. Tu nesmie Weidleová urobiť žiadnu chybu, musí byť presná v línii. Stratila mierne, momentálne je to 15 stotín sekundy v jej neprospech a Weidleová
minimálne na druhé miesto útočí v priebežnom poradí. Bude to tesné medzi Delagovou a Weidleovou. Napokon Talianka zostáva na čele o 12 sekundy. Bola Weidleová v cieli pomalšia. Je na druhom mieste. Čo rozhodne nie je zlý výsledok. Nicole Delagová je v Cauchense vždy veľmi silná. Veď tu bola pred 4 rokmi druhá. V tréningu takisto druhá. Takže Weidleová rozhodne nesklamala. Bola v hre až do konca o priebežnú prvú priečku, napokon tesne o 12 sekundy. Prehrala ten mikrosúboj s Nicole Delagovou, ktorá zostáva na čele. Ale o chvíľu bude čeliť ešte väčšej výzve ako v prípade Weidleovej, pretože so sedmičkou už je pripravená v štartovacej búdke Federica Brignoneová. Najstaršia pretekárka z tej najsilnejšej skupiny. Má 33 rokov. V roku 2020 získala veľký kryštáľový glóbus, stala sa v poradí 30. celkovou víťazkou Svetového pohára a prvou Taliankou, ktorej sa to podarilo. Aj v tejto sezóne je najväčšou vyzývateľkou Mikaely Šifrinovej v boji o veľký glóbus, keďže Petra Vlhová rýchlostné disciplíny vynecháva, tak práve Brignoneová by mala byť najväčšou konkurenciou pre Mikaelu Šifrinovú v boji o veľký glóbus. No a teoreticky by mohla po tomto víkende prevziať líderskú pozíciu, keďže Mikaela Šifrinová neštartuje. No ale samozrejme je to skôr v teoretickej rovine, pretože stráca 182 bodov, musela by vyhrať dnes a aj zajtra. A zatiaľ to na víťazstvo pre Brignoneovu nevyzerá, pretože na krajanku Nicole Delagovú stráca viac ako sa očakávalo. Vyhrala tréning. Naposledy tu bola 6. pred 2 rokmi. A stráca. Bude to dnes deň pre Fede. Aj pódium je v tejto chvíli veľmi vzdialené pre Brignoneovú. Opäť problémy. Tá línia je veľmi nečistá v jej prípade. Viackrát sa jej stalo, že neudržala optimálnu stopu a výsledkom je v tejto chvíli až 5. miesto. Sekunda a 500 v jej neprospech. Hovorí jasnou rečou, že to bolo veľmi zlé vystúpenie Brignoneovej. Jazda plná chýb. Toto je jedna z nich. Nečisté skoky, veľké redukcie tempa pri dopadoch, to všetko sa spočítalo. V tej strate až na 1 sekundu Brignoneová zaznamená v Cauchense v zjazde dnes veľmi zlý výsledok na jej pomery. Veľký nesúlad medzi jej potenciálom a výsledkom dnes. No a je tu líderka celkového poradia zjazdu po 2 pretekoch, Sofia Godžová. Bola líderkou aj Super G, ale v Cauchense včera superobrovský slalom nedokončila, tak nielen, že si neudržala líderskú pozíciu v superobrovskom slalome, ale z 1. miesta klesla až na 4. Zjazd je ale silnejšia, dlhodobo to platí, že zjazd je jej disciplínou číslo 1, aj keď silná je aj v obrovskom slalome. Nie je to taká výlučná špecialistka na rýchlostné disciplíny, aj keď tie sú samozrejme pre ňu prioritou, obrovský slalom, ale takisto je v jej prípade disciplína, v ktorej dokáže útočiť na najvyššie pozície, veď má aj bronzovú medailu z majstrovstiev sveta v obrovskom slalome zo St. Moritzu, že vynikajúce aj technické danosti Godžovej. Včera jej to nevyšlo, necítila sa dobre, ako hovorila po pretekoch. Od začiatku to bolo z toho pocitového hľadiska na trati veľmi zlé. Dnes to vyzerá zatiaľ lepšie. Godžová je v hre o to, aby zaútočila na priebežnú líderskú pozíciu Nicole Delagovej. A náskok 45 sekundy je veľmi nádejný. Agresívna jazda
Teraz trošku chybá, tam ju to vynieslo až príliš veľa. Strata línie sa asi prejaví na znížení náskoku, aj keď rýchlosť má stále vynikajúcu. Áno, tá rýchlosť je dobrá, strata síce tam je, ale nie až taká veľká, ako sa zdalo po tej chybe, pretože Godžová je skrátka extrémne rýchla. Výborne pripravené lyže a výsledkom je priebežná prvá pozícia. Talianky teda v dvojbloku na čele. Nicole Delago strieda na čele Sofia Godžová. Nebolo to úplne bez chýb, ale určite výborné. V tréningu 3. miesto. Včera superobrovský slalom nedokončila, dnes jasný útok na pódiu. Bolo by to už 52. pódium celkovo pre Sofiu Godžovú a 32. v zjazde. A zároveň je to aj útok na jej 18. víťazstvo v zjazde vo Svetovom pohári a celkovo 24. v rámci všetkých disciplín. To je v tejto chvíli v hre. Aj keď rozhodne ešte rozhodnuté nie je. Viaceré favoritky ešte čakajú na svoju príležitosť. Jednou z nich je aj Jasmine Fleuryová. Momentálne, dalo by sa povedať, od minulej sezóny životná forma. Dlho je trvalo, kým sa dostala do tej najúžšej špičky. Práve je v tom najlepšom zjazdárskom veku, má 30 rokov a potvrdzuje sa to všeobecne platné pravidlo o tom, že práve do veku okolo 30 sú pretekárky v zjazde a Super G najsilnejšie. Je to o skúsenostiach, pretože tie tráte sa opakujú a s pribúdajúcim vekom pribúdajú aj skúsenosti, znalosť tratí a to sa prejavuje veľmi výrazne. Fleuryová v minulej sezóne dokázala nielen vyhrať preteky Svetového pohára, ale predovšetkým je úradujúcou majsterkou sveta. Courchevely získala titul svetovej šampiónky. Rozhodne sa to neočakávalo, ale bolo to len potvrdenie toho, že dozrela. Dnes to ale na víťazstvo rozhodne nevyzerá a ani na pódium pre Fleuryovú. Skrátka hovorí jasnou rečou o tom, že najvyššie priečky zostanú v platnosti po jazde Fleuryovej. Prvé miesto Godžovej, druhé miesto Nicole Delagovej, ani tretie miesto Kiri Weidlovej. Rozhodne zo strany Fleuryovej ohrozované nebudú tieto priečky. Ale útok na priebežnú 4. pozíciu, to je zo strany Fleuryovej. 4. miesto zatiaľ drží francúzska Gauchová. No a Fleuryová by mohla byť niekde okolo toho 4. miesta, napokon na 6., ale len s tesnou stratou na to avizované 4. 17 jej chýbalo Lore Gauchovej a k Ukrajanke Nuferovej iba 6 sekundy, takže medzi 4. a 6. miestom je rozdiel iba 17 sekundy. Jasmine Fleuryová zatiaľ po 2 zjazdoch na 2. mieste. Dnes trošku stratí. Bola 18. v St. Moritzi a naposledy vo Val d'Isère dokázala vyhrať. Je jednou z 2 víťaziek tejto sezóny. Ten prvý zjazd v St. Moritzi vyhrala Michaela Šifrinová, ktorá dnes neštartuje. Stále sa nezotavila z chrípky. No a určite je veľmi sklamaná, pretože kopec Zauchense má veľmi rada. Sama sa vyjadrila na margo Zauchense, že je to kopec veľmi prestížny, veľká výzva pre pretekárky a je skvelou kombináciou zábavy a výzvy, to doslovne povedala Michaela Šifrinová o svahu v Zauchense. Na tretí už je Corinne Suterová, jedna z favoritiek, ale v tejto sezóne sa trápi výkonnostne, nemá dobré výsledky, na ktoré bola zvyknutá. Aj ten začiatok nebol vôbec dobrý, viacero chýb, veľa driftu a nečakaná strata už hneď po tej rýchlej úvodnej pasáži. Pre Suterovú nie je dobrý začiatok.
potrebuje sa výsledkovo chytiť táto majsterka sveta, aj olympijská víťazka. Je úradujúcou olympijskou šampiónkou v Pekingu. Získala olympijské zlato. No a majsterkou sveta je z Cortiny d'Ampezzo 2021. Suterová bojuje, ale ten zlý začiatok ju značne limituje. No a problémy sa prehlbovali až do tej miery, že sa nezmestila do vytýčenej trate Corinne Suterová a končí predčasne. Takže to trápenie Corinne Suterovej pokračuje ďalej. Až 10. miesto po dvoch zjazdoch jej patrilo. Iba 11. miesto v St. Moritzi a 9. vo Val d'Isère. No a teraz dokonca žiadne body pre Corinne Suterovú, takže vypadne z prvej desiatky priebežného poradia zjazdu táto držiteľka malého kryštáľového globusu v kráľovskej disciplíne z roku 2020. Inak Corinne Suterová prelomila v tom roku 2020 veľmi dlhé švajčiarske čakanie na malý globus za zjazd. Až 29 rokov trvalo, kým Švajčiarky opäť vyhrali celkové poradie zjazdu vo Svetovom pohári. Od Chantal Bournissenovej v roku 1991 žiadna Švajčiarka malý globus za zjazd nezískala až v roku 2020 po 29 rokoch. Corinne Suterová. A doteraz je vlastne poslednou Švajčiarkou, ktorá malý globus získala, pretože v posledných 3 sezónach ovládla celkové poradie zjazdu vždy iba jedna pretekárka, konkrétne Sofia Godžová. Má za sebou víťazný hat-trick, čo sa týka zisku malých globusov za zjazd, a aj v tejto sezóne je na tom zatiaľ v hodnotení zjazdu najlepšie a po dnešku by sa to nemuselo meniť, pretože Godžová je na líderskej pozícii. Bude to chcieť zmeniť teraz Cornelia Hitterová, včerajšia víťazka. Ale začiatok jej nevyšiel podľa predstav. A pre Hitterovú to bude veľký problém ohroziť. Výsledok Godžovej už si nesmie dovoliť žiadnu chybu. Musí to byť veľmi presná jazda až do cieľa. Hitterová má ale veľmi dobre načítanú túto trať. Taký úspešný výsledok ako včera to rozhodne nebude pre Hitterovú. Na 31-ročná Hitterová takisto si prešla počas kariéry zraneniami, ktoré ju limitovali v progrese. Aj ona musela prejsť tým ťažkým comebackom po zranení. Dnes ale veľmi zlý výkon v porovnaní so včerajškom. Cornelia Hitterová od začiatku strácala a bude to dnes bez top 10, čo sa týka Hitterovej. Už teraz je až 8. a v prvej desiatke sa rozhodne týmto výkonom neudrží. Prehráva aj s pretekárkami. Sa to rozhodne nečakalo. Pred Hitterovou sú také jazdárky ako Laura Gošová či Priska Nuferová. Hitterová bola pred týmito pretekmi v hodnotení zjazdu na skvelom 3. mieste. Veľmi konzistentné výkony v St. Moritzi, 4. miesto vo Val d'Isère 3. Teraz jej to ale nevyšlo. Podľa predstav už na začiatku to nebolo ideálne, no a potom sa to nabaľovalo jej neprospech. Ale ešte sú tam Rakúšanky v hre, ktoré môžu priniesť domácim fanúšikom radosť. Teraz ale švajčiarske farby v hre, konkrétne Joanna Helenová na trati. Isto veľmi skúsená 31-ročná pretekárka, ktorá je na vrchole formy v týchto sezónach. Včera 9. miesto v superobrovskom slalome, ale v zjazdoch sa jej v Cauchense príliš nedarilo. Pred 2 rokmi až 24. V roku 2020 tu obsadila 16. miesto. Pretekárka, ktorá už bola 5-krát na stupňoch víťazov vo Svetovom pohári, z toho 3-krát v zjazde.
Dvakrát v Super G, je to absolútna špecialistka na rýchlostné disciplíny, nič iné nejazdí. Talianky zatiaľ dominujú, podobne ako v tréningu, v tom jedinom tréningu, ktorý bol naplánovaný. Cauchenze obsadili Talianky prvé 3 miesta, teraz sú na prvých 2 pozíciách Sofia Godžová a Nicole Delagová. Ani Helenová tak najlepším časom nepriblíži. Je to podobný výkon, ako sme sledovali pred chvíľou u Kornélie Hitterovej. Niekde k 8. 9. miestu by mala smerovať Švajčiarka Helenová v priebežnom poradí. Skôr asi až 10. miesto by to malo byť pre Švajčiarku. Zrejme iba Movinkelovú. Helenová zdolá, je to tak. 10. miesto. Prehráva Helenová aj s Američankou Wrightovou. A rozhodne spokojná byť nemôže s týmto výkonom. V tréningu bola 13. V samotných pretekoch to bude zrejme až niekde možno až na začiatku 3. desiatky. Štartové číslo 13, ďalšia rakúska nádej, Miriam Puchnerová. Rakúski tréneri do nej vkladajú veľké nádeje. V tréningu bola 4. najlepšia z netalianských pretekárok. Vlastne z toho zvyšku sveta, keď neberieme Talianky do úvahy, bola Puchnerová v tréningu najlepšia. Má na konte už 2 víťazstvá v zjazdoch Svetového pohára, ale sú už pomerne so starým dátumom. Tieto triumfy Puchnerovej sú z roku 2016 a z roku 2019. Sankt Moritz a Soldeu Andore. To sú jej víťazné destinácie v doterajšej kariére. Má ale aj olympijskú medailu zo zjazdu. Zatiaľ to je veľmi dobré. Puchnerová získala od začiatku dobrú rýchlosť, profituje z toho v ďalšej časti trate, nerobí chyby, to je dôležité. Ale tie najnáročnejšie pasáže sú ešte iba pred ňou. Stále je to konkurencieschopná jazda k Sofii Godžovej. Puchnerová potvrdzuje kvalitu a kredit a oprávnenosť ambícií na dnešný vynikajúci výsledok. Minimálne pódium je v hre pre Miriam Puchnerovú. Jej jazda spĺňa prísne kritériá, veľmi dobrá dynamika, agresivita jazdy, atakuje bránky, snaží sa o čo najlepšiu líniu. Stále to môže byť priebežné pódium pre Miriam Puchnerovú. Godžovú ohrozovať zrejme nebude, ale prvú trojku rozhodne áno. Miriam Puchnerová, druhé miesto, 34 sekundy. To je rozdiel medzi Godžovou a Puchnerovou. Rakúsko má opäť zastúpenie na pódiu, ale 2 Talianky tam stále zostávajú. Prvá Godžová, 3. Nicole Delagová. Ten talianský dvojblok v tejto chvíli rozbíja Miriam Puchnerová. Teší sa oprávnene, pretože to bola vynikajúca jazda. Po dlhšom čase sme videli opäť jazdu tej najvyššej kvality. Puchnerovej patrí po 2 pretekoch v zjazde 7. miesto, strácala 59 bodov na prvú Sofiu Godžovú, no a dnes si zrejme výrazne polepší. Útok na celkovo 6. pódium v kariére pre Puchnerovú, z toho 5. v zjazde, jedno má aj v Super G. To výborná gliderka a skvelý cit preskos, čo dnes jasne ukázala. Na trati ďalšia z favoritiek, Lara Gutová-Beramiová. Už dokázala na tejto trati vyhrať. A práve
v roku 2022, keď sa tu naposledy išiel zjazd svetového pohára, to bola Lara Gutová-Berámiová, ktorá zvíťazila. Zatiaľ v tejto sezóne sa jej ale v zjazdoch nedarí. A 14. miesto jej patrí v hodnotení zjazdu, keď bola 13. v St. Moritzi, 11. vo Val d'Isère, ale tu by sa to mohlo zmeniť. Od začiatku výborná jazda. Kľúčové pasáže prichádzajú ale o chvíľu. Bude veľmi dôležité pre Gutovú držať líniu a to sa Švajčiarke až tak optimálne nedarí ako v prípade Buchnerovej, ktorá išla pred ňou. Dobrý sektor Lary Gutovej-Berámiovej. Tá technická pasáž, to je samozrejme pre ňu optimálne. Je to vynikajúca pretekárka v obrovskom slalome. Takže tie zatočené pasáže, v tom je Gutová-Berámiová veľmi silná v zjazde. Strata hovoriaca o tom, že by to mohlo byť priebežné druhé miesto v cieli pre Laru Gutovú-Berámiovú, ale ten záver nebol úplne optimálny a 5. miesto. 62 sekundy stratila Lara Gutová-Berámiová na Sofiu Godžovú, ktorá odolala aj tlaku tejto veľkej vyzývateľky. No a v tejto chvíli už je víťazstvo Sofie Godžovej veľmi blízko. Všetky najväčšie favoritky sú už v cieli. Samozrejme sú tam ešte pretekárky najmä z Rakúska, ktoré rozhodne môžu prehovoriť do boja o pódium. Najmä sa to týka Štefany Fenírovej a Ariane Radlerovej. To sú pretekárky, ktoré teoreticky ešte môžu bojovať o tie najvyššie priečky. Od Ilky Štuchecovej sa to príliš neočakáva. V Sauchense sa jej naposledy príliš nedarilo, až 15. miesto v roku 2022, pred 4 rokmi 7. V tréningu ale až 38. No a včera v superobrovskom slalome 41. miesto. Preto asi Štuchecovú málo to dnes favorizuje. Pretekárka, ktorá si prešla ťažkými zraneniami. Keď bola na vrchole, tak sa zranila. Je to dvojnásobná majsterka sveta v zjazde. Predovšetkým má na konci aj 11 víťazstiev vo svetovom pohári. Ale dnes rozhodne so Štuchecovou nepočítame ako s favoritkou. Ročná skúsená Slovinka. Zatiaľ v tejto sezóne veľmi solidné výsledky v zjazdoch. 14. v St. Moritzi, 5. vo Val d'Isère. A patrí zatiaľ do top 10 priebežného poradia zjazdu. Je 8. so ziskom 63 bodov. Pódium rozhodne ohrozované nebude. Takže Štuchecová sa zaradí niekde na 9. Áno, 9. miesto. Strata sekundy a 19 stotín. Doláva Federiku Brignonovú, čo je určite dôvod k spokojnosti pre Štuchecovú. Dosiahla asi viac, ako očakávala. No a pódium je nemené v tejto chvíli. Taliansko dominuje, Sofia Godžová na čele, Miriam Buchnerová spolu s Nicole Delagovou na delenej druhej priečke. Taliansko-rakúske pódium sa nám rysuje v Sauchense, 4. Kira Vajdleová, 5. Lara Gutová-Berámiová. To je teda prvá päťka, ktorá bude už naozaj veľmi ťažko ohrozovaná, ale počkajme si na ďalší priebeh pretekov. Sofia Godžová je blízko k tomu, aby
poprvýkrát v tejto sezóne vyhrala zjazd Svetového pohára. Zatiaľ teda to vyzerá tak, že bude platiť čo preteky, to iná víťazka. V St. Moritzi Michaela Šifrinová, vo Val d'Isère Jasmine Fliriová a v Cauchense je blízko k víťazstvu Sofia Godžová. Bolo by to jej 24. víťazstvo v pretekoch Svetového pohára a 18. v zjazde. Michelle Gisinová pripravená s číslom 16 odštartovať. Gisinovej v tejto sezóne v zjazde zatiaľ patrí 15. miesto v priebežnom hodnotení po 2 pretekoch. Má na konte 43 bodov za 8. miesto v St. Moritzi a 20. vo Val d'Isère. 4-krát dokázala v zjazde skončiť na pódiu v doterajšej kariére vo Svetovom pohári. Celkovo má na konte 20 pódiových umiestnení. Je to zrejme najkomplexnejšia, alebo jedna z najkomplexnejších lyžiarok posledných rokov. Ako jedna z mála dokáže bojovať o prvú desiatku vo všetkých disciplínach Svetového pohára. No a je olympijskou víťazkou v alpskej kombinácii. Je disciplína najlepšie dokumentujúca tu jej všestrannosť. A vyzerá to tak, že zostane na veky poslednou olympijskou víťazkou v alpskej kombinácii, keďže z olympijského programu bola táto disciplína vyradená a asi sa neočakáva, že by sa vrátila späť pod 5 kruhov. Vyzerá to tak, že Gisinová by mohla byť natrvalo zapísaná ako posledná olympijská víťazka v alpskej kombinácii. Najlepšou Švajčiarkou je zatiaľ Lara Gutová-Berámiová na 5. mieste. Gisinová zatiaľ podobná jazda v porovnaní s krajankou, ale tu bola Gutová veľmi silná v tejto pasáži. Gisinová až taká presná nebola. Ale útok na 6. miesto by to mal byť zo strany Michelle Gisinovej. Presne tak. Strata 70 stotín sekundy. O 8 stotín prehráva boj o švajčiarsku jednotku v týchto pretekoch. Lara Gutová-Berámiová ňou zostáva, ale pre Švajčiarsko to nie sú úspešné preteky. Zjazd v Cauchense je zatiaľ v znamení taliansko-rakúskej dominancie. Keď včerajšia víťazka Kornelia Hitterová sklamala, tak momentálne drží rakúsku zástavu vysoko Miriam Puchnerová, ktorá je ex aequo druhá s Nicole Delagovou. Pozor na Štefani Fenírovú, to je pretekárka, ktorá rozhodne má čo povedať do boja o veľmi vysoké umiestnenie. Tréningu síce až 14. Včera v Super G 8. Ale bola 7. v úvodnom zjazde tejto sezóny v St. Moritzi. A je to vicemajsterka sveta ešte z roku 2017 zo St. Moritzu. A ukazuje sa, že sa vracia späť do tej ušej svetovej špičky. Cauchense by sa to mohlo definitívne potvrdiť. Zatiaľ výborný výkon Fenírovej, agresívna jazda s atakovaním bránok, dobrá línia. Stále je to hrateľné aj o priebežné prvé miesto. Môže Fenírova bojovať so Sofiou Godžovou. No, to bude tesný súboj. Napokon druhá pozícia, iba o 10 stotín sekundy Fenírova zaostáva za Sofiou Godžovou, tak prvé miesto Godžovej sa otriasalo v základoch. Štefani Fenírová potvrdzuje tú rakúsko-taliansku dominanciu.
No, 4 pretekárky by mohli teoreticky dnes byť na pódiu, pretože prvá je Godžová, druhá Fenírová a tretie sú ex aequo s rovnakým časom Miriam Puchnerová a Nicole Delagová. 2 Rakúšanky a 2 Talianky momentálne tvoria pódium. Rozdiel medzi prvým a tretím miestom 34 sekundy. Ešte samozrejme priestor je na to, aby sa tam niekto vklínil. Spomínal som Rakúšanky, ktoré asi ako jediné mali reálnu šancu ešte ohrozovať tie najvyššie priečky. Spomínal som Fenírovú, tejto vyšlo, a ešte Ariana Radlerová je tou ďalšou adeptkou. Laura Pirovanová, Talianka, ktorá k tým najväčším favoritkám pri všetkej úcte asi nepatrí, ale Talianky majú výborne pripravené lyže. Pirovanová by mohla z toho takisto profitovať. Bola 31., ale až v tréningu. V rebríčku zjazdu jej patrí v tejto sezóne zatiaľ 23. miesto, 24. bola v St. Moritzi, 17. vo Val d'Isère. Včera v superobrovskom slalome Pirovanová bodovala, za 24. miesto získala 7 bodov. A dnes samozrejme prioritou a tým hlavným cieľom je bodovať, čo by samozrejme Pirovanovej sa malo podariť. A je to veľmi solidný výkon, útok na prvú desiatku priebežného poradia zo strany Pirovanovej. Sledujeme. Tesne za ňou napokon zostane 12. miesto, sekunda a 26 stotín. Rozhodne môže byť Pirovanová spokojná, zdoláva Federiku Briňoneovú. To je veľký skalp. A v tejto chvíli je talianskou trojkou za Godžovou a Delagovou. Tak veľká taliansko-rakúska preváha pokračuje, no a je tu ešte Kajsa Viekovliová, na ňu som trošku zabudol, keďže v zjazdoch sa jej zatiaľ nedarilo v tejto sezóne. 15. miesto v St. Moritzi a 12. vo Val d'Isère, ale je to pretekárka s ohromným potenciálom. Včera to dokázala druhým miestom v superobrovskom slalome. To bol veľmi dlhý skok a Liová to neustála, končí v sieťach. Bohužiaľ, prvý pád, veľmi nepríjemný, ale zdá sa, že bude všetko v poriadku. Liová sa okamžite zviecha a nevyzerá, že by mala mať nejaké následky po tom tvrdom dopade, po najdlhšom skoku. Nemala to pod kontrolou. No, Kajsa Viekovliová potvrdila, že v zjazdoch sa jej zatiaľ príliš nedarí. Iba 16. miesto v celkovom poradí po 2 pretekoch. 15. miesto v St. Moritzi a 12. vo Val d'Isère znamená pre ňu zatiaľ zisk 38 bodov. A to je stačí na 16. miesto. Godžová zostáva líderkou. Druhá Rakúšanka Fenírová, tretie sú spoločne Miriam Puchnerová a Nicole Delagová. Zatiaľ teda máme štvorčlenné pódium. Sauchense v 3. zjazde tejto sezóny. Vidíme, že Liová je bez následkov po páde. Vyzerá to tak, že by malo byť všetko v poriadku. A to je dobré. To je tá prvá radosná správa pri pohľade na Liovú. To pretekárka s veľkým potenciálom. Vo veku 25 rokov je už schopná bojovať o najvyššie pozície. Dá sa odhadovať, že by mohla byť budúcou svetovou jednotkou rýchlostných disciplín. Takže dnes žiadne body pre Kajsu Viekovliovú. Včera úctyhodných 80 bodov za druhé miesto v superobrovskom slalome. No a Liová je v Super G celkovo tretia za Hiterovou a Briňonovou. Dostala sa po včerajšom druhom mieste aj pred Sofiu Godžovú, ktorá z prvého miesta klesla na 4. Tu je ten problém po veľmi dlhom skoku. Nedokázala si to postrážiť. Liová nemala skok pod kontrolou.
Kajsa Vighovliová rozhodne by mala štartovať aj zajtra, že vyzerá byť úplne v poriadku. No a v superobrovskom slalome bude mať väčšiu šancu ako dnes. Super G Eliová dokonca v hre o malý globus. Zjazde už bude po dnešku strácať veľmi výrazne, keďže žiadne body na konto nepripíše a aj pred Sauchense bola na jej pomery veľmi nízko, až 16. Na druhej strane v Super G šanca na malý globus. No a zajtra teda to bude nový deň pre Kajsu Liovú, nová šanca. Dôležité je, že by mala napriek ťažkému pádu byť v poriadku a nastúpiť do zajtrajšieho superobrovského slalomu. To nás čaká ešte z tých zaujímavých pretekárok, ktoré budeme o chvíľu sledovať. S 20-kou je to Ester Ledecká, olympijská šampiónka z Pyeongchangu v superobrovskom slalome. 21-ku má Marta Basinová. Ďalších zaujímavých pretekárok treba spomenúť Talianku Nadiu Delagovú, tá má 25-ku. A predovšetkým štartové číslo 27 môže byť veľmi zaujímavé. Takým čiarnym koňom pretekov pokojne môže byť Ariane Redlerová, ktorej sa v Sauchense dlhodobo darí. Včera to dokázala výborným výkonom. No a zaujímavým menom je aj mladúčka Nemka Emma Eicherová. Tá bude mať štartové číslo 29. Včera superobrovský slalom nedokončila, ale je to jeden z najväčších talentov súčasného, ktorá minulú sezónu musela nútene pauzovať kvôli zdravotným problémom. Stále kombinuje snowboarding s alpským lyžovaním, ako jediná v histórii dokázala na zimných olympijských hrách získať 2 zlaté medaily v 2 rozdielnych športoch. To sa nikdy nikomu nepodarilo. Pochádza zo športovej rodiny. Starý otec Jan Klapáč bol bývalým vynikajúcim československým reprezentantom v hokeji. Ester Ledecká samozrejme ešte potrebuje čas. Tie comebacky trvajú veľmi dlho. Po zraneniach sa pretekárky väčšinou veľmi dlho vracajú k pôvodnej výkonnosti. Ester Ledecká nebude výnimkou. V tejto sezóne zatiaľ 20. v hodnotení zjazdu so ziskom 24 bodov. 22. bola v St. Moritzi, 16. vo Val d'Isère. Sauchense zrejme opäť niekde okolo 20. miesta by to mohlo byť pre Ester Ledeckú. V konečnom účtovaní samozrejme. Teraz je 17. Skôr až 3. desiatka čaká na Ester Ledeckú. V tom konečnom poradí 3. zjazdu v rakúskom Sauchense. Zatiaľ zdoláva iba Norku Ragnhild Movinkelovú. Tesne o 500 bola lepšia v porovnaní s Norkou, ktorá klesla na 18. miesto. 2 pretekárky nedokončili. Švajčiarka Corinne Suterová a Norka Kaj. Štartové číslo 21, to je Marta Basinová, ďalšia z komplexných pretekárok, najmä špecialistka na obrovský slalom, ktorá je ale veľmi silná aj v rýchlostných disciplínach. Aj v zjazde sa už dokázala dostať na pódium.
konkrétne v bulharskom Bansku. Celkovo má 28 pódiových umiestnení na svojom konte. Vrátane 6 víťazstiev. Všetky zaznamenala v obrovskom slalome. Ale je to taká príliš opatrná jazda zo strany Basinovej. Ako keby mala až prílišný rešpekt z tejto zjazdovky Kelberloch v Cauchense. To pre ňu až príliš náročné. V superobrovskom slalome zajtra bude mať samozrejme oveľa väčšie šance, veď včera bola 5. Dnes to na body pre Basinovú nevyzerá. Strata viac ako 4 sekúnd. To by na prvú 30-ku stačiť nemalo. Suverene najhorší čas zatiaľ, ktorý sme zaznamenali, má na konte Marta Basinová. To je jeden z dôvodov, prečo sa tak stalo, ale tých chýb tam bolo viac. A chýbala taká dravosť, dynamika, agresivita v jej jazde. Celkovo to bol trošku iný level, nižší level ako zostávajúca časť štartového poľa, čo ponúkla v dnešnom zjazde Marta Basinová. Štefany Ženalová zo Švajčiarska s číslom 22 v tejto chvíli odštartovala. Až 41. miesto obsadila v tom jedinom meranom tréningu vo štvrtok. Včera ale výborný výkon v superobrovskom slalome v podobe 12. miesta. Ale pred 2 rokmi tu v Cauchense v jazde až 37. miesto. Nebodovala. Dnes by to ale určite chcela zmeniť. Rozhodne nabodovanú 30-ku Ženalová má. Aj keď v tejto sezóne sa jej zatiaľ v zjazdoch nedarí. Čaká na prvé body v tejto disciplíne. V Cauchense by to mohlo prísť. Ten prvý bodovaný výsledok. Najlepšou Švajčiarkou dnes opäť bude Lara Gutová-Berámiová, podobne ako včera v Super G, keď bola 3. a dnes zatiaľ 6. miesto pre Laru Gutovú-Berámiovú. Štefany Ženalová tvorí, dá sa povedať, až ten druhý sled švajčiarskej reprezentácie. Teraz je 19. Mohlo by to na tú bodovanú 30-ku stačiť. Zatiaľ ale zdoláva iba Martu Basinovú. Takže bude čakať, ako sa budú preteky vyvíjať v súvislosti s možnosťou poprvýkrát v zjazde zabodovať v tomto ročníku Svetového pohára. Sofia Godžová. Stále na mať 23 a predstaví sa o chvíľu, ale viac sa určite verí Redlerovej. Rakúšanka dnes trošku v úvodzovkách vybuchla Kornelia Hitterová, včerajšia víťazka. Patrí jej až 14. miesto, ale rozhodne to dôvod na smútok v rakúskom týme nie je, pretože máme tam zatiaľ 2 Rakúšanky na pódiu. Druhú Štefany Fenírovú a tretiu Miriam Puchnerovú, ktorá sa o bronzovú pozíciu delí s Nicole Delagovou. Rakúsko-talianská prevaha v Cauchense. No tu už je avizované štartové číslo 23. Je to Rakúšanka Kristina Agerová. Mala tu výborný tréning. Skončila 9.
bodovala v oboch predchádzajúcich zjazdoch tejto sezóny Svetového pohára. Ale v úvodzovkách boli to umiestnenia iba v 3. desiatke. Konkrétne 21. miesto v Sankt Moritzi a 28. vo Val d'Isère. Suma sumárum 13 bodov na jej konte a to jej stačí na 27. miesto v poradí kráľovskej disciplíny. Kristina Agerová, ale práve tu v Sauchense určite motivácia navyše pred domácimi fanúšikmi a navyše znalosť v strate. To môže všetko hovoriť v jej prospech. Minimálne by mal zaútočiť na najlepší výsledok tejto sezóny. Poprvýkrát by sa mohla zmestiť do elitnej 20-ky. Taký je predpoklad. Kde rozhoduje servis, dobre pripravené lyže. Tam veľmi profitovali Talianky z dobrého servisu. Agerová už so stratou, ktorá jej dáva šancu bojovať iba o priečky v druhej desiatke priebežného poradia. Jazda porovnateľná s Ester Ledeckou či Ragnhild Movinkelovou, ktoré držia 17. respektíve 18. miesto. Tam niekde by mohla smerovať aj Kristina Agerová. Bude to zrejme až za Movinkelovou. Vyzerá to na 19. miesto priebežného poradia pre Agerovú. 18. napokon. Delené 18. s Ragnhild Movinkelovou. Presne rovnaký výsledok, ako dosiahla Norka. Ester Ledecká zostáva 17. Za ňou dvojica s rovnakými časmi. Kristina Agerová a Ragnhild Movinkelová. Spoločne na 18. mieste. K spokojnosti asi ďaleko u rakúskych trénerov. Bolo to jasne vidieť z toho detailného záberu. Ale body by z toho mali byť pre Agerovú a možno aj najlepšie umiestnenie v zjazde z tejto sezóny. Zatiaľ je to 21. miesto zo Sankt Moritzu, ten top výsledok Agerovej. Uvidíme, či sa udrží v prvej 20-ke. Na trati už je reprezentantka Andory, Cande Morenová. Andora zasvietila na mape alpského lyžovania, najmä zásluhou mužskej časti reprezentácie. Johan Verdu je momentálne veľkou hviezdou obrovského slalomu. Ako prvý pretekár z Andory sa dostal na pódium vo Svetovom pohári. A to v disciplíne s najväčšou konkurenciou. Morenová samozrejme má veľmi ďaleko k podobným úspechom a dnes to nezvládla. Tretia, ktorá nebude klasifikovaná, predčasne končí po Corinne Suterovej a Kajse Liovej aj Cande Morenová z Andory. Spokojná Talianka Nicole Delagová, zatiaľ spokojná, o pódium neprišla. V rodine Delagových to zostane určite aj po tejto jazde, to pódium, pretože Nadia Delagová, to je sestra Nicole. 26-ročná pretekárka, ktorá má bronzovú olympijskú medailu z tejto disciplíny, práve z Pekingu 2022. Vtedy skončila tretia za víťaznou Corinne Suterovou a druhou Sofiou Godžovou. Rozhodne to bolo prekvapenie. V tréningu 18. miesto, včera v Super G 32.
By niečo podobné ako na olympijských hrách dosiahla, určite by to bolo šokujúce. To sa od Nadii Delagovej očakávať nedá. Ale dobrá jazda od Talianky. Potvrdzuje sa, že sú na dnešné preteky pripravené po každej stránke. Najmä servis funguje vynikajúco v talianskom týme. Výborne pripravené lyže. Z toho takisto okrem pretekárskeho umenia profitovala Sofia Godžová. Nadia Delagová je pred cieľom, niekde okolo 17. miesta by to mohlo byť pre Delagovú. A rovné 2 sekundy a 17. miesto z toho napokon aj je. Rovné 2 sekundy stratila na zrejme víťazku dnešného zjazdu Sofiu Godžovú. Doláva Ester Ledeckú či Ragnhild Novinkelovú. To sú cenné skalpy pre Nadiu Delagovú. No a budú z toho skoro s určitosťou aj body do svetového pohára. Podobne ako v prvých 2 pretekoch, aj teraz by mala bodovať a mohol by to byť najlepší výsledok sezóny pre Nadiu Delagovú, pretože zatiaľ to bolo 2-krát 26. miesto. Aj v St. Moritzi, aj vo Val d'Isère dosiahla toto umiestnenie. Celkovo má na konte 10 bodov, mala na konte 10 bodov a to jej stačilo na 28. miesto v hodnotení. A z jazdu na trati už je Roman Miradoliová z Francúzska. 29-ročná pretekárka, ktorá sa blíži k tomu optimálnemu zjazdárskému veku. Má na konte 2 pódiové umiestnenia už vo svetovom pohári, ale v zjazde žiadne. Obe pódia v prípade Miradoliovej sú zo superobrovského slalomu a jedno z toho je aj víťazstvo v jazdoch. Zatiaľ také úspechy nemá. V tejto sezóne sa jej vôbec nedarí. Zatiaľ nebodovala. Čaká na prvé body z kráľovskej disciplíny. V St. Moritzi ani vo Val d'Isère v bodovanej 30-ke nebola. Dnes to bude takisto ťažké pre Miradoliovú, pretože to nie je vôbec dobrá jazda zatiaľ. Asi iba Basinovú zdolá Roman Miradoliová. Áno, je to tak. 22. miesto, strata 3,23 sekundy. To rozhodne v tejto chvíli žiadnu garanciu na body nedáva. Nie je to dobrá sezóna pre Miradoliovú. Stále to platí. No a sme zvedaví na štartové číslo 27. Viackrát som spomínal meno Ariany Radlerovej, ktorá včera obsadila v superobrovskom slalome 6. miesto. V Cauchense sa jej darí. Pred 2 rokmi tu bola 11. V tréningu 5. vo štvrtok. No a v Super G tu v Cauchense v roku 2022 bola na pódiu 3. Doteraz je to jediné pódium Redlerovej, takže kde inde, ak nie v Cauchense, by sa mala Redlerová presadiť, ale začiatok nevešti až tak dobrý výsledok pre Redlerovú. Strata je až príliš veľká na to, aby mohla Redlerová pomýšľať na priečky v prvej 6. Už si nesmie dovoliť žiadnu chybu. Musí to byť presná jazda až do cieľa, ak chce Redlerová nadviazať na vynikajúce výsledky. Tu v Cauchense robí preto všetko. Po tom slabšom začiatku pracuje aktívne, agresívna jazda. No a aj línia zatiaľ veľmi presná. Preto tá strata na hranici pol sekundy je vynikajúcim predpokladom pre Redlerovú. Skoro toho začiatku. Inak to je jazda s ambíciami na pódium.
Ariane Redlerová potvrdzuje to, čo som spomínal. Útok na prvú päťku z jej strany. V tejto chvíli sledujeme, ako to napokon dopadne s Redlerovou. Je to 7. miesto, ale iba 64 sekundy stratila. O 2 stotiny prehráva s Larou Gutovou Beramiovou. Potvrdenie kvality u Ariany Redlerovej. Nechýbalo veľa ani na pódium. Na 3. miesto stratila iba 3 desatiny sekundy. Toľko ju delilo od pódia. Rozhodol ten horší začiatok. Potom to už bola vynikajúca jazda Redlerovej. Až 17. mala ten prvý sektor, ale druhý sektor mala vôbec najrýchlejší zo všetkých a tie ďalšie dva sektory absolvovala so 6. najlepším časom. Takže veľmi vyvážená jazda. Potom až do cieľa Redlerová mohla dnes byť na pódiu, nebyť pokazeného začiatku. Delia Dürerová, reprezentantka Švajčiarska, odštartovala s číslom 28, 21-ročná pretekárka. Zatiaľ sa jej v zjazdoch darí v tejto sezóne s vyššími číslami. V oboch prípadoch, tak v St. Moritzi, ako aj vo Val d'Isère, skončila v prvej 20-ke. 19. v St. Moritzi a 15. vo Val d'Isère. To signalizuje veľmi dobrú formu tejto pretekárky, ktorá vo veku 21 rokov naznačila ohromný potenciál pre rýchlostné disciplíny. Sú málo vydané výsledky v jej veku. Včera v Super G nebodovala, skončila až 38. Dnes by to bodovaný výsledok pre Dürerovú mohol byť. No a určite aj bude. 18. miesto, strata sekundy a 64 stotín. To je výborný výsledok, že by do tretice prvá 20-ka pre Dürerovú. Znova opakujem, má iba 21 rokov. V St. Moritzi 19. vo Val d'Isère 15. a podobný výsledok sa rysuje aj v Cauchense. Zatiaľ teda 18. miesto. Zdolala Nadiu Delagovú, bronzovú olympijskú medalistku, olympijskú víťazku Ester Ledeckú či Ragnhild Movinkelovú. Takéto skalpy má na konte. A teraz Emma Eicherová, ďalší megatalent súčasného alpského lyžovania. No a Eicherová je navyše mimoriadne univerzálna, ale problémy podobne ako Norka Liová. To sa nám takmer ako cez kopírak zopakovalo na tom skoku, kde skončila Liová s podobnými problémami. Aj Eicherová, ktorá jazdí všetky disciplíny svetového pohára, je vynikajúcou protagonistkou aj najtočivejšej disciplíny slalomu. Pritom je to aj juniorská vicemajsterka sveta z roku 2022 v kanadskom stredisku Panorama. Získala striebro na juniorskom svetovom šampionáte v zjazde. Má iba 20 rokov. Toto meno si treba zapamätať. Keď tu v Cauchense sa jej nedarí, nedokončila ani včerajší superobrovský slalom. Ešte bude mať do tretice šancu zajtra, lebo našťastie žiadne následky, zdá sa, tento pád nezanechá. Nebolo to až také nepríjemné ako v prípade Norky Liovej. Nemala pod kontrolou tú dĺžku skoku. Bolo skoro nemožné to ustáť. Zdesenie v nemeckom tábore. Ale dopadlo to dobre. Eicherová v tejto sezóne v zjazdoch neskutočné výsledky. 6. miesto v St. Moritzi, 24. vo Val d'Isère. Vo veku 20 rokov je 13. v hodnotení zjazdu. Po dvoch pretekoch. Znova opakujem, je to aj vynikajúca slalomárka.
Budúca jasná kandidátka na Veľký globus. No, veľmi početné pódium. Zatiaľ štvorčlenné. Nie je to ešte uzavretá kapitola, ale veľmi pravdepodobná. Dve tretie miesta prináša zatiaľ tento zjazd v rakúskom Cauchense Miriam Puchnerová a Nicole Delagová. Budú spoločne s najväčšou pravdepodobnosťou stáť na pódiu. Ako tretie. Spoločne tretie. Víťazstvo pre Sofiu Godžovú je už skoro istota. No a takisto druhé miesto Štefany Fenírovej. Rakúsko-talianská prevaha v Cauchense v treťom zjazde tejto sezóny. Pre Godžovú to bude 24. víťazstvo celkovo, z toho 18. v zjazde. Teraz je aj v historických rebríčkoch týkajúcich sa zjazdu Godžová veľmi vysoko. Týmto 18. víťazstvom sa dostane už na 4. miesto. V celej histórii tejto disciplíny vo svetovom pohári sú iba 3 pretekárky, ktoré majú na konte viac víťazstiev v zjazde ako Sofia Godžová. Konkrétne Lindsey Vonová 43 víťazstiev, Annemarie Moserová Prelová 36 a Renate Gečlová 24. Godžová sa osamostatní na 4. mieste, na ktorom bola pred Cauchense s Švajčiarkou Mikelou Fidžiniovou, ktorá mala takisto na konte ako Godžová 17 víťazstiev. No a čo sa týka pódiových priečok v zjazde, tak je to pre Godžovú 32. pódium. Dostáva sa na delené 7. miesto spoločne s Nemkou Kaťou Sajcingerovou. No a lepšie sú na tom iba Lindsey Vonová so 66 pódiovými umiestneniami. Renate Gečlová, druhá najúspešnejšia v tomto rebríčku týkajúcom sa zjazdu, má 59 pódiových umiestnení. Tretia Annemarie Moserová Prelová 54-krát stála na pódiu v zjazde. No a pred Godžovou sú ešte Maria Valizerová, legendárna Švajčiarka s 37 pódiami. Isolde Kostnerová z Talianska a Marie-Thérèse Nadigová majú 35 pódiových umiestnení v zjazde. No a potom už Godžová so Sajcingerovou s 32. Čakajú nás ešte určite zaujímavé mená, aj s tými vyššími číslami, najmä Rakúšanky budú ostro sledované so šancou ešte miešať karty